teraz upozoruję, sprawajcie się zdyscyplinowanie, nie niechajcie sami prowokować. O tretej dav vyrazil z hlavnej stanice smerom na námestie Slovenského národného povstania. Pred prezidentským palácom sa pochod stretol s antidemonštrantmi a vo vzduchu lietali aj fľaše, dokonca jedna dymovnica. Námestie Slovenského národného povstania v Bratislave sa zaplnilo ľuďmi tak, ako už dávno nie. Náš občiansky protest neslúži na šírenie rasovej alebo náboženskej nenávisti. Zároveň chceme však zdôrazniť, že odmietame, aby nám bol vnucovaný multikulturalizmus. Keď DAO začal skandovať vulgárne nadávky namierené na jednu slovenskú europoslankyňu, banskobystrický župan ukázal politickú kultúru. Povedali ste to za mňa. Po rozpustení demonstrácie si niektorí účastníci natiahli na tváre masky a vybrali sa smerom k nábrežiu Dunaja. My sme stretli muža, ktorého údajne jeden z nich napadol. Pribehli medzi divákov a začali nás biť. Situácia pod Bratislavským hradom bola kritická. Demonstranti zaútočili na účastníkov športovej udalosti. Tu vidíte, ako zbili jedného z kameramanov. Vidíte, že jeden z kameramanov so zranením odchádza z tráte znechutený. Daniel Levický, Archlab, Televízia JOJ.